Takže zdravím a opäť vás vítam pri mojom Demon's Souls videonávode. V minulej epizóde sme zabili starého hrdinu. Nadobudli sme zase telesnú formu a získali sme pár pakšametlov. Zvlášť Darkmoon Stone. A jo, tie teraz zahodíme. O, ešte sme stihli. Dobre. Tie si musíme potom pred novou hrou vyhnúť. A jo, ešte. Tu musím použiť jednu dušu. Duša hrdinu, bohužiaľ dá sa z nej vyrobiť len jeden meč, ktorý ja absolútne nepotrebujem, takže jo, tých koľko 36 tisíc pekne teraz potiahne do skúseností. Thus then ta soul of the mind, key to life's ether. Soul of the lost withdrawn from its vessel. Let strength be granted so the world might be mended. So the world might be mended. Alta main. Dobre, ešte duša legendárneho hrdinu. Tam dala koľko 8000. Thou seek then ta soul of the mind, king. I shall I am. Dobre. A ešte jedna. Dobre, prepáčte. Prepáčte. Či vy neviem počítať. Dobre. Tie čo, asi by som mal investovať do mágie, pretože tam ide o to najviac tá mágia. Účinnosť mojej zbrane sa navyšuje spoločne s úrovňou mojej magický schopnosti, takže jo, asi tam práve by som mal investovať. A samozrejme opraviť si pakšametel. Prekvapivo, väčšina mojej výbavy skončila v celku dobrom stave. Samovražda. Áno, samovražda ešte. Nechcem riskovať zbytočne. Opa! Fajn. Také super je byť znova po smrti. Nepotrebujem. Dobre. Môžeme ísť na finálneho bossa. Storm Kinga. A dopredu vás varujem, toto je asi jeden z hlavných dôvodov, prečo mám trochu radšej Demon's Souls ako Dark Souls, lebo každý boss tu má vlastnú unikátnu vec. Je nejakým spôsobom unikátny. Demon's Souls, Dark Souls sú, no, dosť splývajú jeden do druhého. Tuto každý boj je niečím jedinečný. Desivé, desivé, viem, ale má to svoje opodstatnenie. Takže prvá vec, niečo, čo podľa mňa je fakt nechutný chyták v tejto hre. Nemáte sa so Storm Kingom utkať priamo. S jeho poskokmi.
Prvá vec, čo musíte spraviť, a toto vážne, toto mňa nenapadlo prvýkrát, keď som sem vstúpil. Prebehnúť sem, ak chcete zabiť tie štiere. Môžete skúsiť. A vytiahnite meč. Stormlurer, vládca búrky. To je meč, s ktorým tento boss v podstate musíte vyhrať. No, vyhrať. Zadarmo ho vyhráte, pretože tento mečík je schopný takmer všetko v tejto oblasti zabiť na jednu ránu. Len v tejto, to je niečo, čo musíte držať v pamäti, ale dá sa to. Teraz kadiaľ. A dobre. A zásadná finta. Do tejto tu budovy behnúť. Vstupuje sa vzadom. A ako náhle ste tu, tak by ste mali byť krytí pred väčšinou útokov. A teraz ešte nasadiť. Nie sme tak úplne chránení. Vôbec, ale to je jedno. Takže teraz máme... Prepnícov. Dobre, Stormruler. Doprčiť, neviem to vyslovovať. Sra na to, máme meč. Čo robí toto? Inak, ak si robíte chute, tak nie, tento meč funguje len takto, len v tejto konkrétnej oblasti. Bohužiaľ, PvPčko s týmto tak nefunguje, ale je to fakt bohovská zbraň, keď príde na odhadzovanie našich nepriateľov. Storm... Dobre, tam je už náš král. Vyzerá moc ako král, vyzerá skôr ako na monštum, ale dobre. Myslel som, že ho tu dosť dočiahne, ale asi som sa mýlil. Môžeme aspoň kým sa vráti aj... Kým sa vráti, môžeme aspoň poobzerať, či tu nepastili tieto raje niečo. Dobre, nepustili, zase že nie. Ale Riti, to som nedomyslel. Fajn. Takže ideme odznovu. A aspoň vidíte, prečo je potrebné byť v tej budove. Aspoň to vidíte. Dobre. Viete čo, tieto štíry mi teraz tak trochu na nič. Luk mi bude na niečo. Luk ten bude na niečo. Dobre, to ste už videli. Štít. Poďme, zameraj ich. Začať kosiť. Čiže toto. Aha, dobre, to je typ.
Ako vidíte, Storm Rulers skutočne robí z týchto určite trivialitu. Dobre, 20 000. Zase, že po tomto boji zase budeme dosť masívne upgradovať. Inak toto je dobrý flag na farmenie. Ak si veríte, tak môžete tu párkrát zomrieť, znova sa objaviť a znova farmiť duše na týchto veciach. Tak skúsime to tentokrát rukom, aby sme sa na istotu trafili. A myslím, že niečo sme trafili. Dobre, aspoň raz sme ho zasiahli. To je dobré. Myslím, že tu ešte pobehuje jedna tá blbá raja. Nie, už sme ju dostali, už je mŕtva. Dobre. Schovať. A toto je v podstate pointa celého boja. Schovať sa dobre, aby vás nebol schopný trafiť a potom proste rúbať týmto mečom. Je to jednoducho, ale nie je, verte. Keď som to prvýkrát robil, skápal som tu asi 5 krát. O, dobre, tam nám pustili Cloudstone, ale my is... Skap! Inak len keby ste chceli vedieť, môžete použiť aj mágiu, tá funguje tiež. Tento mečík nie je jediná možnosť, ale je to obecne taká univerzálna. Tento meč je tu v podstate len preto, keby ste náhodou boli klasa čisto na blízko a nemali nič, s čím by ste mohli bojovať na diaľku, tak tento meč vám to umožní. Skôr ochranu a skúsim ho tieto šípočkami, čo to spraví. Fajn. Z jeho duše nie som si úplne istý, či sa z toho dá spraviť nejaká zbraň, ktorá by bola pre nás podstatná. Alebo či sa dá premeniť na kúzlo. Ale dobre, aj tak. Tuto si myslím, áno, tuto jedna tá raja pustila predmet. Nie, že by sme ho mohli použiť, ale je dobré ich mať, keby ste náhodou sa rozhodli si zásadným spôsobom zmeniť postavu. Teraz sa už len poobzerám naokolo. Tuto všetko je. Viem, že tu boli nejaké predmety, tak nechcem ich tu... Aha! Dobrá. Nádhera. Aha. Ale dobre, nemusíme páchať sa vo vraždu. Inak, nikdy som si nebol úplne istý. Čo má toto byť? Toto konkrétne miesto. Pozerám sa na ostrov, na mori, alebo na výbežok. O, ešte ráci.
spadli, nevadí. Alebo pozerám na výbežok hory. Niekde v oblaku, pretože keď sa to tak vezme, ak by toto bola voda, tak všetko predtým, lebo viete, sme sem v podstate vystúpali, bol tu určitý výstup, tak teraz, moment, počkajte, teraz mi to asi dosvaklo, že? Viem, robím zo seba debila, ale takto toto by ma nikdy nenapadlo predtým. Určite mám tej daleko ľad. Tu je. Tamto vyzerá ako miesto, z ktorého sme prišli, takže... Aha, áno! Vlastne... Moja blbosť. V skutočnosti sme zostúpili, takže toto je ostrov na Čírom mori. A my sme iba zostúpili odtiaľ z vrchu. Dobre, moja blbosť, pardón. Tento mečík. Jeho jedinou výhodou v PvPčku, len aby ste chceli vedieť, je, že výborne odhadzuje cudzích hráčov, keď ním niekoho trafíte, letí na druhú stranu miestnosti a... Zvlášť, ak ste už hru raz dokončili a začínate novú hru plus, tak tento mečík, keď niekoho ním zhodíte, tak je tu kúzlo, ktoré je v podstate, ktoré získate po dokončení hry a to zabíja ľudí na jednu ranu, takže ak niekoho takto zhodíte, pribehnete, začnete ho zosielať a jak sa postaví, trafíte ho, tak ste vyhrali. Vyžaduje to dosť tréningu, pretože je to velice časovo náročné. Na časovanie je to náročné, hej. Musíte presne vystihnúť, kedy sa postaví, aby ste sa ho presne v ten moment dotkli, ale ak to dáte, tak ste boss. Šťastne mám dosť nízke, ale nevadí. Dobre, tento nepredáva tú trávu, čo som chcel. A teraz sa poďme pozrieť, či zo Storm Kinga vieme vytrieskať nejaké schopné zaklínadlo. Pretože to ma teraz viacej trápi ako zbranie. Dobre, od Júrie tu nič nemáme. Možno Freak nám niečo ponúkne. Ach. Nie, nezda sa nevyzerá to. Zvláštne. Viete čo, kým som tu ešte v Nexuse, tak rýchlo pozriem na net, čo mi ten o tomto povie.
Aha, dobre, takže z jeho duše, z duše Storm Kinga sa dá vyrobiť celku schopný meč, ktorý teraz ja nebudem robiť, lebo to by znamenalo strašne veľa farmenia. Takže, no, áno, áno, to by bol asi koniec tejto epizódy. Dúfam, že epizóda sa vám páčila, v niečom aj pomohla. A do budúcej epizódy. Majte sa.